komunikace rovná sa pozornosť. Tá pozornosť je to, čo chcú všetky firmy. Vždycky je to o dvoch stranách. Bylo mi, že o 17, takže jsem jako z toho měl obrovský strach. Řekneš, jasně, to zvládnu. Tá hlava už je nastavená, tak je zase ďalší problém. Jako máme rádi ty problémy. Rozhodujú sa ľudia pri predaji emocionálne alebo racionálne. A to je odpoveď, že či majú slova emoce. Jo, Lukáši, to bylo skvělý. Tak čau Lukáši, vítám tě ve 40. díle Ericastu. Čau Erik. Čau, vítám tě tady. Tak jak by ses představil někomu, kdo tě vůbec nezná a proč by měl teďko dalších 60 minut strávit tím, že si bude poslouchat ten podcast? Dôvod je komunikácia, ak chce vedieť, ako komunikovať a hlavne ako mať pod kontrolou svoje emócie v komunikácii a tak trochu ovplyvniť emócie druhej strany, určite to využije. Let's go. Věřím, že to bude mega nabitý. Lukáši, řekl bys ještě něco o nějakém tom svém backgroundu, jak jsi vlastně dostal ke komunikaci a proč zrovna ty seš odborníkem na tady to téma? Ku komunikácii som sa dostal cez obchod. Ja som začal predávať noviny v 12 rokoch. Zistil som to spätne, že mám tam nejaký taký background novinový na východe Slovenska v malom meste. A postupom času na strednej škole som vždy niečo predával a cez ten predaj som sa dostal ku komunikácii. Keď som mal 18, začal som pôsobiť v rôznych firmách, ktoré boli zamerané na MLM a vždy som sa vzdelával v tom, ako predávať a postupom času som zistil, že tá komunikácia je aj o predaji, ale hlavne o tom základe tej komunikácie. A to bude možno to iné, čo dnes tu záznie z trocha iného pohľadu v rámci komunikačného a predajného pôsobenia ľudí. OK, tak jdeme na to, abych to odpálil rovnou a tím, že jako spousta lidí má strach z toho třeba někam zavolat, jo? Proč si myslíš, že tomu tak je? Je to energeticky náročné. Ja rozdeľujem komunikáciu na energiu, ktorú do toho dávam a najjednoduchšie je zobrať telefón a napísať niekomu správu. Nejaká téma, poďme sa stretnúť na podcast, je to pre mňa najjednoduchšie, alebo ty mi napíšeš, Lukáš, spravíme podcast. Potom energeticky náročnejšie je zobrať telefón a nahrať tú hlasovku, aj keď v dnešnej dobe už je to viac rozšírené vďaka tomu, že do toho vstupuje ešte lenivosť. To je druhá vec, že to písanie tej správy trvá dlhšie ako nahrať hlasovú správu. A zase energeticky náročnejšie je od toho zobrať ten telefón, naťukať to číslo a zavolať: ahoj Lukáš, môžeme spolu spraviť podcast. A teraz, jak to začne vyzváňať, ešte také tie myšlienky a rôzne pochody, že čo keď ma odmietne, dvihne mi to, ruším ho a všetky tie veci okolo. A ešte, aby som to posunul, síce sme si sa pýtal na ten telefón, najnáročnejšie je zavolať si, dohodnúť si stretko, ísť niekde, cestovať a stretnúť sa osobne. To dává smysl, no, že vlastně čím jako těžší to je, nebo čím více energie do toho musíš dát, tak tím větší jako máš strach, přesně na to musíš třeba víc připravit, že teďko čekáš, jestli ta druhá strana bude reagovat tak, jak by si třeba ty chtěl. A myslím si, že důležitý téma v rámci tohohle je celá vlastně ta komfortní zóna, to umět vystoupit z té komfortní zóny a prostě udělat něco, i když ti to je zprvu nepříjemný. A ty jsi mi před podcastem říkal, že máš na tohleto jiný přístup, než vlastně a jiný vlastně lektoři té komunikace. Tak jak se liší ten tvůj přístup a jak bys ho popsal? Prístup ku komfortnej zóne u mňa a v mojich workshopoch spočína v tom, že riešime úplne na základe komunikácie a pozitívnej komunikácie tú komfortnú zónu. Ty si teraz spomenul niektoré veci, že musíš vystúpiť z tej komfortnej zóny a pritom ja v komunikácii v tom základe mám, že to slovo musím je dobre nahradiť iným slovom v tej komunikácii. A presne od toho sa to odvíja. To znamená, že môžeme kľudne sa pozrieť na tú komunikáciu nejak od základu, čo ťa zaujíma, že čo možno je iné, alebo akým spôsobom to robím ja. A potom odpovieme niekedy na záver aj na tú otázku tej komfortnej zóny, aby to aj ľuďom, ktorí na to pozerajú, dávalo význam. Jo, můžeme. Tak já bych možná ještě jako vysvětlil, jak třeba já to vnímám, nebo jak já jsem v minulosti s tou komfortní zónou pracoval a pak ti nechám prostor říct, hele, já to mám úplně jinak a v tomhletom mám ten přístup jiný. Takže já vlastně před 3 rokama, řeknu to je trošku takový příběh, jsem začal oslovovat jako holky na ulici a bylo mi, že 17, takže jsem jako z toho měl obrovský strach teď jít za
jako někým cizím a třeba říct si o číslo nebo něco takového. A vlastně jsem jako vědomě dělal takhle ty výstupy z komfortní zóny, že jsme reálně jako chodili s kámošem po Václaváku v centru Prahy a teďko prostě 1.5 hodiny jsme tam kroužili, báli jsme se do toho jít a prostě jsme třeba nikoho za ten den neoslovili, nebo potom jsme nakonec jako se překonali a dali jsme to. A vlastně jsme šli jako takhle proti tomu strachu a vlastně překonali jsme to vlastně jako na sílu, že jsme tu akci šli udělat, i když se nám prostě nechtělo. Pokud se ti líbí tenhle podcast, tak si nemůžeš ujít možnost být v komunitě lidí, kteří zajímají přesně tyhle témata, které tady řešíme a společně se posouvají ke svým cílům dopředu raketovým tempem. Na prvním odkaze dole v popisku totiž najdeš odkaz na moji komunitu Performine, která je úplně zdarma a najdeš v ní takovýhle podobně smýšlející lidi, kteří ti pomůžou rozšířit tvoje obzory a podřít tě v okamžicích, kdy to nejvíc budeš potřebovat. Takže na nic nečekej a připoj se na prvním odkaze dole v popisku. Tak jak se třeba liší ten tvůj přístup? To je presne tá pointa toho, že ty si nastavíš úkon, ktorý chceš spraviť, že je negatívny. A presne v tomto spočíva, že tá komfortná zóna by mala byť niečo pozitívne, čo ideš spraviť. Preto si chodil hodinu po Václavskom námestí a sám si dával tie výhovorky, nie, tá sa na mňa nepozrela, tá je príliš vysoká, tá je príliš nízka. A takto ti to šlo celú tú hodinu, až kým si sa dostal do tej akcie. A pritom potom, keď si to spravil, aký si mal pocit? No skvělej, už nejlepší na světě. A to je ten princíp, že treba to celé postaviť už na začiatku, na tom pozitívnom pocite, aby som čo najskôr spravil tú akciu. Preto ja tú komfortnú zónu riešim cez pozitívnu mysel, cez pozitívne myšlienky a základom je vždy pozitívna komunikácia toho daného človeka. Vysvětlil bys si ještě víc dopodrobna, co ti myslíš a jak bych teda mohl třeba já v těch 17 změnit ten tvůj přístup? Myslíš teraz v tej komfortnej zóne alebo v tej komunikácii? No, jak bych jako se mohl nastavit, jak jsi říkal, jako pozitivně k tomu, abych tu akci třeba udělal dříve a neměl k ní tak třeba negativní přístup. Preto som vravel, že to celé začína tou komunikáciou. Dnes je moderná téma mindsetu a už mladí ľudia je super, sa zaujímajú o to, ako budovať pozitívny mindset. A ten mindset je taktiež nejaký ten ďalší krok, lebo ako ľudia premýšľajú vo väčšine. Je to negatívne, že majú strach, celé to vychádza zo strachu. Možno to už niekto niekde spomínal v tvojom podcaste, že je to nejakým vývojom dané, že ľudia žili v strachu, keď sa ešte lovili mamuty a bola divoká doba. A ten vývoj toho mozgu sa nejakým spôsobom vyvíja a my chceme teraz rozšíriť tú svoju komfortnú zónu a nájsť si tie nové pozitívne podnety. Preto, keď sa vrátim úplne na začiatok, je to, že začneš tým, že si uvedomíš, to je prvý krok vo všetkých tých mojich workshopoch, ktoré mám, opakujem tam vždy 4 kroky, ktoré sú dôležité pri každej jednej téme a ten prvý krok je uvedomenie. Ja si uvedomím, na akej úrovni je moja komunikácia, či obsahuje pozitívne významy, alebo obsahuje nejaké významy, ktoré viem nahradiť tými pozitívnymi. Potom sa mi z tejto komunikácie ide jednoduchšie do pozitívneho mindsetu a potom si viem jednoduchšie rozšíriť svoju aktuálnu komfortnú zónu. Takže na to jdeš vlastně takže nejdřív... Úplne od základov. Jo, tak co sú třeba tedy základy? Ja by som to ukázal na príklade. Ty vieš, že moja téma je komunikácia a predaj. A je Mehrabianové pravidlo, je to človek, počul si už o tom, ktorý robil výskum, respektíve nejakú štúdiu ohľadne komunikácie, kde rozdelil vplyv komunikácie do 3 úrovní, reč tela, hlas a slovo. A podľa to už ti to niečo hovorí. Ľudia, ktorí možno študujú psychológiu, budú vedieť, tam sa to spomína, alebo ľudia z obchodu, ktorí prešli nejakými školeniami, alebo sami sa tomu venujú. A je to nejak tak asi nastavené, že spätne to vnímam, že to bol človek, ktorý prvý nejak definoval tú komunikáciu, aký má vplyv, že to telo podľa pána Mehrabiana má najväčší vplyv, až 55% na to, ako má vnímať tá druhá strana. Potom je hlas, to je 38% a zostávajú mi posledných pár percent na to slovo. A tým pádom, kde dnes sa kladie najväčší dôraz, prvé čo je to telo.
Že máme to nejak tak zafixované, ide to tým ľudstvom, že telo je najdôležitejšie, ale pritom, keď chcem 100% dojem spraviť, potrebujem aj telo, potrebujem aj hlas a potrebujem aj to slovo. A na čo sú workshopy, alebo na čo sa robia rôzne semináre, je to neverbálna komunikácia, potom je to retorika, nejaké predajné dovednosti. A ja to mám vždy aj ako otázku na mojich workshopoch. Pýtam sa, keď tam sedí 20 ľudí, že kto z vás bol na školení neverbálnej komunikácie. Veľa ľudí ruky hore, alebo aj v rámci firmy, či sa tomu venovali. Kto trénoval hlasový prejav nejakým spôsobom, zase ruky hore. A kto bol na nejakom tréningu slova? Nič. Minulý rok som robil konferenciu Kráľa komunikace. Cez tú konferenciu prešlo 100 ľudí, ktorí boli súčasťou aj mojich workshopoch. A cez týchto 100 ľudí tam bol jeden, ktorý za celú tú dobu dvihol tú ruku na to slovo, že nejakým spôsobom sa venoval tomu slovu. Aj tak, keď sme sa potom o pauzách alebo po skončení workshopu bavili, povedal mi, že ešte ďaleko viac a širšia je táto téma a vidí to potom v workshope, že ešte je tam priestor sa venovať aj tomu slovu. To je zajímavý, to jo. Když bys teďko tady seděl před tebou někdo, kdo vlastně před tebou sedí, řekněme, já, prostě mladý člověk, jsem ambiciózní, chci podnikat, chci dosáhnout velkých věcí a u čeho bych měl začít při zlepšování té své komunikace? U slova. Je to ten prvý bod a je to z toho dôvodu, že my sme sa naučili komunikovať. Ako si sa učil komunikovať? Takže jsem nějak mě to naučili rodiče, no. Asi. Rodičia si by nás to chceli naučiť možno niekedy skôr a my sa tu učíme sami. My to vnímame a zase to potvrdzuje aj to Mehrebanové pravidlo, že narodí sa dieťa, je tam to telo, je úplne prvé, čo aj my vidíme a napríklad aj zrak toho dieťaťa sa postupne vyvíja. Potom reaguje na hlas a to slovo je až posledná časť toho komunikačného nástroja aj u dieťaťa. A my preto sa venujeme všetkým ostatným veciam a to slovo sme dostali do našeho jazyka, do našeho daru skrz podvedomie. Že to dieťa počúva, čo sa všetko deje okolo a potom opakuje tie slova. Preto sa aj hovorí, ja už som trocha starší, ja mám aj dieťa, mám dceru, že tá výchova u toho dieťaťa, ja môžem 100-krát povedať tomu dieťaťu niečo, keď ja budem robiť úplne inú vec, aj tak vždy bude to opakovať potom rodičovi, lebo to vníma. Čiže to slovo začalo v detstve a teraz my komunikujeme tak, ako komunikuje naše okolie. To znamená, že prvá naša nejaká komunikačná nálepka, keď to tak poviem, je z našej rodiny. Potom prídeme do školy. Často sa to stáva, to potvrdia zase rodičia, že to dieťa dojde z malého detského kolektívu a teraz povie niečo, čo doma sa tomu vyhýbame. Je to troška možno explicitnejšie. A teraz sa divíme, odkiaľ to má. A zase je to len preto, lebo to tam niekto povedal z tých detí. A to dieťa to má odkiaľ. No, pravdepodobne doma tatínek alebo maminka zakopli niekde o stôl a niečo z nich vypadlo. To je super, že vlastně se učíme tím, že pozorujeme to okolí a vlastně opakujeme to, co vlastně vidíme, slyšíme. Já jsem si teďko vzpomněl, že když já jsem jako úplně začínal s nějakým prodejem, tak já jsem vůbec jako nechápal, o co tam jde a tak nějak jako mi to vůbec nešlo a pak jako jeden vlastně kamarád mi poslal jeho úspěšný jako prodejní hovor a já předtím jako jsem měl nějaký skript, prostě nějak jsem jako se to učil a teďko najednou mi poslal ten jako jeho hovor a já jsem to poslouchal, jakože to, jak tam mluví, jak jako co tam přesně dělá a vím, že v ten moment přesně mi tam jako něco cvaklo, že jsem jako viděl ten příklad úspěšný toho hovoru, jak by to mělo probíhat a najednou jsem jako to mohl aplikovat i pro sebe, že jsem jako najednou jako nepřemýšlel, jakou mám použít poučku, že mám dělat tohle, nemám dělat tohle, ale najednou jsem viděl ten příklad, jak se to má dělat správně a vlastně mi to dalo mnohem víc a prostě jsem se jako potom extrémně zlepšil, takže to dává jako veľký smysl, no, co si teďko říkal. Je to tak, a ešte to dokončím jednou myšlienkou, že sú aj deti, ktoré boli dlhú dobu ticho a zo dňa na deň začali rozprávať. Ako by sa to naučili za jeden deň. Je to presne len tým, že ten rok a pol
vnímali všetky slova okolo a potom jedného dňa přišel zlom a věděli rozprávať. Co nad tím jsem nikdy nepřemýšlel takhle, jak to vlastně vzniká ta řeč, ale jako dává to smysl, no? Jako. Dáva to zmysel a tým, že tá pravdepodobnosť, že sa niekto z našich rodičov vedome, zase ten prvý krok, spomeniem to vedomie, vedomo učil komunikovať, je veľmi nízka. Dovolím si tvrdiť, že možno fakt až niekde 0,0000 a naša komunikácia sa mení potom postupom času, keď začnem študovať niečo odbornejšie. Aj moja komunikácia sa zmení na viac odborných výrazov. A potom sa stretnem s kamarátmi, ktorí napríklad študujú iné školy, ten niečo povie zo svojho oboru, ten niečo, všetci ostatní na ňo pozerajú, ale pritom on to berie ako samozrejmosť. Vy neviete, čo to je, lebo je v tom dennodenne. A preto je dôležité si to uvedomiť, že viem ovplyvniť tú komunikáciu, viem ovplyvniť tie slová a my vnímame komunikáciu taká, ako je. My sme sa to naučili a sú tam veci, ktoré sa dajú zmeniť. A keď som na začiatku spomínal, že viem mať pod kontrolou tie svoje emócie pri komunikácii, tak sú slova, ktoré majú nejakú emočnú rovinu a potom viem rozdeľovať, či to pôsobí pozitívne na tú stranu, s kým sa bavím, alebo to má iný dopad. Takže proto vlastně začínáš u těch slov, protože ty slova už v sobě ukrývají nějaký ty emoce, který tím vyjadřuješ. Áno. Odpoveď na tú tvoju prvú otázku, že prečo namiesto toho, aby som zobral telefón a volal, hľadám rôzne iné cesty, alebo namiesto toho, aby som oslovil tú holku na ulici, hodinu sa prechádzam, je energia a je to úplne aj v slove. Ja dávam do slova nejakú energiu, tým pádom má to nejakú hodnotu a ja chcem teraz, keď sa bavíme o predaji, pravdepodobne to je asi to, čo ťa zaujíma, že ako to využiť aj v tom predajnom svete, keďže máš komunitu ľudí, ktorí niečo budujú, podnikajú a potrebujú mať kvalitný predaj a vedieť predávať svoje produkty alebo služby. A tá energia, ktorá do toho dám, ak je pozitívna, viem pozitívne ovplyvniť tie emócie, ktoré sú na stole, o ktorých sa bavíme. A potom základná otázka je, rozhodujú sa ľudia pri predaji emocionálne alebo racionálne? No, emocionálne. Výborne. A to je pre mňa dobré, lebo ja mám v komunikácii slova už zahrnutú pozitívnu emóciu a jednoduchšie sa rozhodne potenciálny klient a zákazník, či so mnou bude spolupracovať. Takže vlastně, jestli to chápu správně, tak nad tím nepřemýšlíš tím způsobem, že emoce a slova jsou nějaká oddělená věc, ale vlastně, že ty slova teda v sobě obsahují ty emoce, který môžeš ovlivniť druhý lidi. Áno, a je to z dôvodu, že ty máš nejakú emóciu, napríklad keď si naštvaný a použiješ nejaké vulgárnejšie výrazy. Aká emócia je v tých slovách? No, zlá. A to je odpoveď na tú otázku, že či majú slova emoce. Majú. Jo. A ještě spomeniem možno taký príklad. Vždycky jsem měl problém s tím, že jsem kolem sebe neměl ambiciozní lidi, kteří by stejně jako já chtěli takhle jít za svýma cílema. A proto jsem tyhle lidi začal schánět a dal jsem je všechny, kromě jednoho, který se právě teď dívá na tenhle podcast, do svý vlastní online komunity Performind na platformě School. A najdeš tam podobně smýšlející ambiciozní lidi, 7denní výzvu, díky který si nastavíš dlouhodobou vizi, která tě bude každý den motivovat, cally s našima hostama každý týden, cally se mnou každý týden, a ještě mnohem více dalšího. A to všechno, pozor, úplně zdarma. Takže využij této příležitosti, nebude tady navždycky a připoj se kliknutím na první odkaz dole v popisku. Vidíme se tam a užij si zbytek podcastu. Nejakí vedci skúmali práve slova, akú majú váhu a mali 2 skleničky s vodou a do jednej, počul si to niekedy? Do jednej každý deň rozprávali pozitívne výrazy, akože rást, sila, energia a do druhej tie negatívne, akože smrť, záhuba a takéto výrazy. A s týmito 2 skleničkami polievali 2 rôzne kvetiny. Čo myslíš, ako to dopadlo? Tak asi bys to tady neříkal, kdyby to dopadlo jako stejně. Asi ta kytička, kterou zalívali pozitivní vodou, tak asi rostla. Rostla a ta druhá práve naopak, hoci aj tým, že bola polievaná vodou, uhynula. Takže to ani nebylo jako, že jedna rostla víc a druhá méně, ale... Bylo to úplně diametrálne a odlišné.
Tomu se mi ani nechce věřit. Ja to dohľadám, ja to mám v zdrojoch a pošlem ti to. Môžeme to tam potom dáme to do popisu. dáme do popisu, aby sa na to pozreli. My jsme se tady bavili o té pozitivní komunikaci, o tom do těch našich slov, které říkáme, dát tu pozitivní energii. Tak jak tohleto v praxi teda děláš, nebo jak vlastně ty slova vybíráš tak, aby to byly ty pozitivní slova, které mají ten efekt, který chceš? Je to veľmi jednoduché, keď si to človek uvedomí. Ako náhle sa začneme baviť o jednotlivých slovách, zistíme, či sú pozitívne. A ešte, aby som to doplnil, na začiatku som rozprával, že všetci sa venujú väčšinou neverbálnej retorike a týmto stranám pri zlepšovaní svojich dovedností. Sú tam aj slová, sú aj workshopy, ktoré sú celkom rozšírené, kde sa zameriavajú ale na jednotlivú časť slov. Čiže z celého toho balíku všetkých slov je to len nejaká časť a konkrétne sú to berličky slovné, keď to takto nazveme, že sú slova, ktoré sa často opakujú a to každý počuje, možno aj ty si to počul, keď si pozrel svoje podcasty a pozeráš sa z takého nadhľadu na celú tú situáciu a zrazu si uvedomíš, koľkokrát som to tam už povedal a ešte je to len 10. minúta a začneš si to značiť a zrazu zistíš, že za hodinový podcast nejaké slovo si tam našiel 150 krát. A tomu sa venujú niektoré firmy alebo niektorí ľudia a to je prvý krok k tomu, ako to ešte rozšíriť. Lebo prečo nad tým začnem pracovať? Už len mne samému, ak počujem seba, mi to dá takú tú spätnú väzbu, že by to bolo lepšie, ak by som to povedal inak a to slovo vymenil za niečo iné, ideálne ho úplne vynechal z celej tej komunikácie. A každé to slovo má nejakú takú váhu, bude pozitívne alebo je negatívne a ja môžem tu načrtnúť nejakú tú časť toho, aby sme tu predišli tomu, že budeme mať 5-hodinový workshop, ktorý mám na tú komunikáciu a začnem takým tým základom, kde sú skupiny slov alebo slova, ktoré všeobecne sú vnímané v globále negatívne. Prvá taká hlavná skupina sú vulgarizmy. To je asi jasné, že keď s niekým sa niekde stretneš, zaznie tam nejaký vulgarizmus, automaticky sa nám spustí ten radar. A čo je dôležité, celé to, o čom ja rozprávam, sa odohráva na podvedomej úrovni. To znamená, že ja vedomo vnímam komunikáciu, vnímam tú informáciu a potom sú tam nejaké časti, ktoré na podvedomej úrovni pôsobia negatívne. A to, akú energiu a aký dosah má negatívna vec a pozitívna, to je asi všetkým jasné, že stačí mi zažiť jednu negatívnu vec za ten deň a budem tu dlhšie nad tým premýšľať, než keď zažijem jednu krásnu pozitívnu. Myslíš si, že tady to je i tím, že vlastně když čteme, tak ty slova si jako říkáme jako nahlas v naší hlavě a že vlastně nám to může třeba dát nějakou vzpomínku, když nějaký sprostý slovo si přečtu, tak to je není jenom těch, nevím, 4-5 písmenek, ale vlastně si to řekneme nahlas a tím pádem se třeba vracíme do nějakého okamžiku, kdy na nás někdo nadával nebo něco tak. Áno, je to veľmi dobrá úvaha a je to možné a ja to skôr používam pri iných výrazov. Lebo tie vulgarizmy sú už tak v globále často používané a môže sa stať, že niekto si vybaví nejakú vec. Ja to mám skôr pri iných slovách a tým, jak sa tomu venujem posledné roky takto do detailov, tak vždy zbieram aj od ľudí nové a nové slová, kde na tých workshopoch dostávam spätnú väzbu, že čo na konkrétnych tých ľudí pôsobí negatívne a ty keď sa pozrieš na význam toho slova, je jasné, že je to negatívne slovo. A bežne je používané v tej komunikácii. Čo by som tu ja ešte na to nadviazal, na tú tvoju otázku, že sa mi niečo vybaví. Ja som dlhú dobu používal nejaké vysvetlenie komunikácie, to sa možno spýtam teba, že ako vnímaš ty komunikáciu, keď sa dohodneme, že ju máš definovať jedným slovom. Komunikácia rovná sa podľa teba? Mluvení, slova? Môže byť, všetko je správne. Ja to mám vždy ako na začiatku otázku na workshope a všetko, čo tam zaznie, je správne. Áno, komunikácia rovná sa mluvení. Zhodneme sa na tom. Komunikácia rovná sa slova. Zhodneme sa na tom. Komunikácia rovná sa aj očný kontakt. Môžu tu byť aj tie prvky z neverbálnej komunikácie. A ja som dlhú dobu používal, že komunikácia rovná sa informácie. A ja, keď komunikujem so svojím dieťaťom a ona chce to lízatko pri tej pokladni, dáva mi informáciu. Ja jej zase dávam tú informáciu, že už dnes mala kinder vajíčko a lízatko kúpime zajtra. Niekto to môže nazvať, že to je obchod. Áno, je to obchod s dieťaťom.
vyjednávame aktuálne pri tej pokladni spoločne, že kto úspeje a kto je lepší vyjednávač. A tie slova, ktoré si ty spomenul, sú tiež tým komunikačným významom a ja som práve našiel ešte iné slovo, ktoré dávam do rovnováhy ku komunikácii a to je komunikácia rovná sa pozornosť. A dnes sa to hodí do rýchlej doby, kedy tá pozornosť je to, čo chcú všetky firmy od nás. A prečo pozornosť? A vral som, že nadviažem na tú tvoju myšlienku, že tie vulgarizmy sa mi môžu spojiť, že niekto na mňa nadával. A to je presne to. Je to tá myšlienka. Aké slovo ja použijem, tá pozornosť môže presne ísť týmto smerom. Že keď ja použijem vulgárne slova a ty máš nejakú skúsenosť z detstva, tvoja pozornosť ide na tie vulgarizmy a ide na to detstvo. Jo, jakože to, co komunikujú, tak ovlivňuje, jestli třeba dávám pozornosť na to pozitivní nebo na to negativní. Áno. A presne, ak sú v komunikácii našej slova, ktoré môžu stiahnuť tú pozornosť iným smerom, ako ja chcem viesť tú komunikáciu, ukáže sa pri potom closingu napríklad, ak sa bavíme o obchode, či som dostatočne držal tú pozornosť na tú danú vec. A vulgarizmy sú tá prvá. A druhá skupina sú náboženské výrazy. Je to zase náboženské, ja tam ešte často dávam politika. Každý správny obchodník ako vie, že keď sa baví s niekým a príde na politickú tému, ten skúsený obchodník alebo človek, ktorý má komunikáciu zmáknutú, vie, že svoj názor si nechá pre seba, akurát príjme len tú informáciu zase a tú pozornosť ja môžem ovplyvniť, či pôjde na tú politiku, keď ty mi povieš nejaký politický názor a zase sa to potvrdzuje. Komunikácia rovná sa pozornosť. A vždycky je to o dvoch stranách. A ja rozhodnem o tom. Ty nadhodíš nejakú tému a ja rozhodnem, keď mám nadhľad, to je dôležité povedať, že tá komunikácia slova ti získa veľký nadhľad v tom, o čom sa budeme baviť. Ty vieš rozhodovať, keď máš nadhľad v tých komunikačných dovednostiach nad niekým, ty rozhoduješ, kam sa upriamuje tá pozornosť. Jo, jasně. Takže jako když ti tady budu něco vykládat, tak tím ovlivňuji, jestli ty budeš věnovat pozornost třeba buď těm slovům, nebo tomu, co dělám rukama, nebo nějaký negativní myšlence třeba z tvýho dětství, nebo nějaký třeba pozitivní vizi tvý budoucnosti, jaký to třeba bude, když si koupíš můj produkt. Áno, a preto som povedal na začiatku, keď si sa pýtal, že prečo vydržíš 60 minút, môžeš sa naučiť, ako mať svoje vlastné emócie pod kontrolou, vďaka tomu, že ja si uvedomím, možno moja komunikácia je o niečo lepšia ako tvoja, teraz to necháme takto len otvorené, a ja viem, že keď nadhodíš nejakú tému, jednoducho vieš aj utiesť z toho. Politici sú toho geniálny príkladom, keď už sme tu spomínali tú politiku, diplomácia, komunikácia, všetky tie nástroje, ktoré sa používajú, sú len odzrkadlením toho, že oni tú pozornosť vedia upriamiť tam, kam chcú. A preto tá druhá skupina sú náboženské výrazy, prípadne politické názory. Je to z toho dôvodu, politika je to skôr také, ako by som povedal, hospodské, ale občas sa stane, keď je to aktuálna téma, nejaké voľby alebo kampaň, niečo sa stalo, viac sa to rieši aj v tej spoločnosti. A keď je bežný všedný deň, skôr tam je ten náboženský výraz, kde pri nejakom povzdychu použijem rôzne výrazy z náboženstva a zase prečo je to negatívne, ak komunikujem s človekom, ktorý je veriaci a on používa tie výrazy pri modlitbe, tiež to není pre neho príjemné a pozitívne počúvať. Tu možno spomeniem, okrem nejakých ako povzdychov, časté slovo je bohužel v komunikácii. Spája sa to s Bohom a ak je človek veriaci, používa to tiež, to je veľmi zaujímavé. Má to naučené, a naše slova sú podvedomé, to znamená, že on to použije. A v prípade, keď to použije niekto iný a on je silne založený veriaco, to už mu prekáža. A čím častejšie to je súčasťou tej komunikácie, tým viac si to uvedomuje a začne mu to vadiť. Mně teďko rychle napadla myšlenka ohledně toho, jak vlastně vnímáš to, když ty řekneš nějaký slovo, který má negativní zabarvení, ale vlastně všechno ostatní jako nasvědčuje tomu, že to říkáš jako pozitivně. Máš pozitivní řeč těla, jako a vlastně ty dvě věci jdou takhle proti sobě, tak jestli vlastně můžeš tu věc, když třeba řeknu nevím, nějaký jako negativní slovo, prostě jako pozitivně, jako s nadšením a jako budeš vědět, že vůbec to tak jako nemyslím,
Tak jak nad tímhle třeba ty přemýšlíš? Ja ti možno poviem príklad konkrétne na to, čo sa pýtaš. To je ďalšia časť a to je už konkrétne slovo a je to slovo problém. Vravel si, že povieš to pozitívne. Ja od teba budem niečo chcieť. Erik, pošleš mi podcast ešte predtým, než to dáš von, pozriem sa, či je to v pohode a ty mi povieš, jasné, to není problém. A povieš mi to v pozitívnom význame a pozornosť zase. Čo je problém? Něco špatného. Něco špatného. Je špatné niečo na tom, že mi pošleš to video? No ne. No. A nemůžeš jako tady to vnímání změnit? Nebo si myslíš, že to je právě jako zakořeněný v té společnosti, v tom jako nějakým podvědomí jako celospolečenským? Je to v podvedomí a je aj presne dôvod, prečo to tam je v tom podvedomí. Zrkadlenie. Ďalšia dovednosť obchodná a prejavuje sa aj vo slovách. Keď niekto napríklad, ja som dlhé roky bol v call centrách, kde som riešil aj aktívne linky, predajné, aj zákaznícke linky a zákazník na zákazníckej linke ti zavolá: dobrý deň, mám problém. A to zrkadlenie sa prejavuje aj v slovách, že ten operátor, ktorý tam sedí a dvihne to, poďme sa pozrieť na ten váš problém. Zopakuje to dané slovo. To znamená, že zrkadlenie sa dá použiť aj v neverbálnej komunikácii, že zistíš, či máš prevahu, keď si šahneš na ucho a druhá strana zrobí to isté, alebo sa dotkneš nejakých vecí. A taktiež aj u slova. A to je možno odpoveď na to, prečo to je v tej komunikácii, lebo sa to zrkadlí generácie a generácie tie slova a dnes sú úplne bežné v komunikácii. Že mě jenom napadlo třeba u toho problému, tak jestli řekněme, že budu v kruhu podnikatelů, který rádi řeší problémy, chtějí jako vytvářet produkty, služby, které ty problémy řeší, tak nemůže jako v tom našem kruhu se ten problém, to slovo stát najednou pozitivním, jakože hej, jdeme do toho, prostě jdeme řešit problémy, jsme tady ty skvělí podnikatelé, tak to jako máme rádi ty problémy. Máme to rádi a ja hovorím, že komunikácia dokáže vytvoriť nejaký koktail. Ak komunikuješ, nalievaš si nejakú vodu, potom na konci môžeme spraviť niečo, ti ukážem. Uvidíme, či nám ešte zostane voda. A ja vytváram môj komunikačný koktail. Ak používam pozitívne slová, dokážem vytvoriť nejakú pozitívnu energiu aj pri tom, keď riešime, zopakujem to, problémy. Keď je tam slovo problém, ktoré je negatívne vnímané spoločnosťou, ak budeme mať 100 ľudí a spýtame sa ich, čo si predstavíte pod slovom problém, odpovie nám niekto na to pozitívne? Spíš ne. A odpovie nám, použijem tie tvoje slova, že ho chce vyriešiť? Spýta sa, aký to je, ja rád riešim problémy? Ne, spíš to bude brát, no, prostě jako problém. Bude to brať ako problém. A čo tak v tej komunite podnikateľov povedať, mám tu novú výzvu? Sme na tom pozitívnom koktejli a namiesto toho jedného slova nejaká ingrediencia toho koktejlu, ktorá mi môže trocha stiahnuť tú energiu dole, ja ju naopak ešte vyzdvihnem hore. Že poviem, mám novú výzvu. Kto sa ku mne pridá? Má to opravdu takhle velký efekt? Na čo konkrétne? Třeba s tou výzvou. Třeba jsem tohleto už slyšel, jakože když místo problému budu říkat jako výzva, takže to je lepší a budu mít asi větší nadšení, ale jak vlastně velký je ten efekt podle tebe? Sú tam viaceré možnosti, ako sa dá každé slovo alebo skupina slov nahradiť niečím iným. Môže to byť výzva, konkrétne keď sa bavíme, prípadne riešenie, situácie a je tam veľa tých slov. Záleží v tom význame, ako to povieme. A predstav si teraz, že v tom podnikateľskom kruhu, použijem tvoje slova, ako si vravel, že sú podnikatelia, ktorí radi riešia problémy. Spýtaj sa podnikateľa, ktorý podniká 20 rokov a má za sebou niekoľko víziev, či ich rád má stále novú a novú a novú. Ako emočne bude na to reagovať. Tá hlava už je nastavená, tak je zase ďalší problém. Vyrastie emočne nejak v tom rozpoložení, alebo keď za ním niekto príde z toho vedenia firmy, dajme tomu, že to je nejaký CEO, ktorý už má svoj manažment a tí riešia ďalej. A teraz príde niekto z toho vrcholového manažmentu za ním, že počúvaj, Erik, máme ďalší problém. A tá jeho emócia je, yes, poďme to spraviť. No, čo to je? Alebo tá prvá emócia je zase.
No asi spíš tak, jak říkáš. A presne je to o tom emočnom koktejle. Ja mám pozitívne slova, dokážem tú pozitívnu emóciu nie s celým rozhovorom a ja to mám pod kontrolou, ak vediem ako obchodník napríklad nejaký dialog. Tá protistrana kľudne používa rôzne výrazy, ktoré sú negatívne, čo je zaujímavé, čo som si všimol, keď aj sám pozerám spätne na svoje nahrávky, či už sú to videá alebo audio. Z prednášok si robím občas niekedy aj video, audio minimálne mám stále, že aj z obchodného rozhovoru, keď si ho nahrám ako obchodník a potom si ho vypočujem, na začiatku počuješ viac tých výrazov, ktoré ten človek používa a keď je to hodinový rozhovor, na konci už ani tá druhá strana nepoužíva tie slova, ktoré ty vieš, že máš zo svojej komunikácie už nahradené inými lepšími pozitívnymi výrazmi. Jako díky tomu, že ty držíš ten pozitivní rámec a vedeš ten rozhovor. Presne tak. Tak tá druhá strana ako zrcadlí a prispôsobí sa ti. Je toto zrkadlenie a to je najvyšší level, kedy vieš zistiť, či máš vplyv na tú druhú stranu, že začne človek, s ktorým sa bavíš, používať tvoje slova, tvoje výrazy. Tak ja tvoje výrazy nezačnu používať, protože neumiem slovensky. Môžeme si potom dať pokračovanie podcastu Slovenčina pre mladých ľudí. Môžeme pokračovať aj ďalej, že mali sme tie vulgarizmy, náboženské výrazy, problém. Ďalšia vec je musíš. To je tiež časté slovo, ktoré som zistil, že ľudia všeobecne vnímajú negatívne. A ide o ten dojem, o tú myšlienku. Ja keď prídem za tebou a poviem, Erik, musíš spraviť to a to do zajtra. Aká je tá tvoja prvá myšlienka, keď to počuješ? Co mi tady říkáš, co mám dělat? A to je presne ten význam toho, že to ovplyvňuje komunikácia, tvoje myslenie. A ty keď počas nášho rozhovoru tam máš nejaké negatívne myšlienky, je to ten koktail, ktorý obsahuje tie časti, kdežto keď ja naopak poviem, Erik, ty si jediný schopný človek, ktorého poznám a viem, že do piatku mi to spraví. Ako sa cítiš pri tom? Jako mnohem líp. A podporujem zase tú pozitívnu komunikáciu a vytváram ten dojem, že ja to chcem spraviť pre Lukáša. Teraz ešte doplním. Školu som v jednej firme, kde to boli zamestnanci. Majiteľ firmy si objednal školenie pre svojich zamestnancov a je to B2C segment. To znamená, že klasicky predaj úplne jednoduchých produktov v malom obchode. A prišla tam jedna pani po školení za mnou, že majú nariadené predávať nejaké konkrétne veci, že prišiel ten šéf za ňou a povedal, že no musíš to predávať, máš to teraz aj v odmenách a ona sama len niekedy to povie, že ja niečo musím. A presne z toho to vychádza. A veľa ľudí, keď im povieš niečo, musíš to, musíš tamto, tá myšlienka je hneď, ja nič nemusím. Otázne je, či to chcem. A ja, keď ti zadávam ten úkol, záleží na tom, akú chuti do toho dám. To musíš, hlavne využívam pri manažerských školeniach a workshopoch, kde ľudia, ktorí vedú svojich manažerov alebo aj svojich ľudí, delegujú nejaké úkoly. Dá sa to delegovať tak, že trocha zvýšim tú chuť do práce u toho daného človeka, ale keď ten človek vždy len musíš, najlepšie spojenie, musíš si za to platený. Za akou chuťou mi to spravia tí ľudia. No jasně. Takže já to vnímám tak, to, co jsi říkal, že vlastně ty slova mají v sobě zabudovanou nějaký ten emoční náboj a teďko, ale pořád je hodně důležitý i to, jakým způsobem to jako řekneme, protože když mi někdo, koho fakt respektuju, řekne, že nevím, pokud chci uspět, tak musím dělat tohle, tak to budu brát jako mnohem jako líp, než když mi to řekne prostě někdo jako koho třeba nerespektuju, někdo náhodný nějaký člověk na ulici třeba, nebo nějaký šéf třeba, který ho nemám rád. Ale ta energie těch slov tam asi opravdu jako je a vlastně já jsem to nevnímal nikdy, že to je tak důležitý, ale to, jak jsi to popsal, tak to dává velký smysl. Dáva to zmysel a tu je veľký rozdiel, preto som pri tom slove musíš použil firmy a rôzne delegovanie úkolov. Ty, keď sa zameriaš na nejakú konkrétnu osobu, ktorú vnímaš ako vzor v niečom, čo dokázal, je úplne jedno, aké slova používa, ty už máš vlastnú motiváciu. A to je úplne iné. Keď ti povie, že chceš nejaký zložitý proces a spýtaš sa niekoho, ako si to dokázal, on povie, no musíš to, musíš tamto, musíš hento a zameriaš sa na tie svoje myšlienky, určite ti počas toho príde tá myšlienka, to je tak veľa.
Alebo fakt až toľko musím. Takže kdyby to zase řekl jako lépe, tak by to mělo ještě zase větší efekt. Je to už potom také tie manažerské dovednosti, delegovania, alebo jedna vec je cieľ a druhá vec je tá cesta k tomu, že keď ti povie prvý krok, ktorý správ, je tento. A skončí to pri tom. Ty povieš, iba to mám spraviť? Jasné. Spravíš to, zavolaj mi, napíš mi, to už je mentoring. Že mentoruješ toho človeka vlastnými skúsenostmi, lebo coaching je zase, že ho navedieš na to, čo si má spraviť. To znamená, ja ako mentor, keď poviem, ty sa ma spýtaš na nejakú vec, ktorú ja som možno spravil, konferenciu, o tom sa môžeme baviť, že čo potrebujem, keď chcem spraviť konferenciu a ja ti teraz začnem rozprávať, čo všetko musíš. Mě teďko jenom napadlo, to je super, protože zase to je strašně moc o té pozornosti, že jo. Protože když dáš tu pozornost na to, že hele, tady je jenom nějaký jednoduchý první krok, který musíš udělat, tak řekneš, jasně, to zvládnu, to je skvělá výzva, to jako mám hotový zítra, nebo za týden to mám. A když začneš jako vykládat musíš a teďko máš obrovský seznam všech těch věcí, tak ty lidi mají pozornost na to, že to je něco obrovského a vlastně nevím, kde začít, co udělat a zase to je nádherný, jako ta práce s tou pozorností. Komunikácia rovná sa pozornosť. Presne si to potvrdil a už používaš tie slova, ktoré ja som na začiatku pustil do éteru a je vidieť, ako to funguje. A je to odpoveď na to presne, že ty máš zrobiť pri tom jednoduchý krok dnes, čokoľvek si vymyslíme, nájsť si miestnosť, kde zorganizuješ konferenciu, zaberie ti to, čo ja viem, pol hodiny, hodinu, záleží, aký budeš náročný na nejaké technické vlastnosti toho miesta a spravíš to za hodinu, za dve, keď teraz ti poviem, prvé čo, nájdi si nejakú miestnosť. Keď budeš mať miestnosť, pri za mnou. Poviem ti, čo ďalej. Asi jo. A začal by som ti rozprávať, čo ešte všetko k tomu potrebuješ a tvoja pozornosť sa môže upriamiť na krok 20 a ty pritom potrebuješ spraviť ten prvý krok. A už premýšľaš nad tým, 20. krok, ako to zvládnem, jak sa to dá, kde to nájdem, koho mám osloviť. To jsme hodně změnil jako celý moje vnímání toho všeho, protože jako říká se, že pozornost je nejdůležitější věc, že to je nová měna, nebo že pozornost prostě na internetu se že platí pozorností a vlastně i při té komunikaci to platí, že komunikace rovná se pozornosť, jak si říkala. Pozornosť je tam mena už dlhé roky. Akurát je dôležité, či si to uvedomujem. Preto ja som to teraz posledný rok zmenil a hovorím, komunikácia rovná sa pozornosť. Prišlo to nejak tak plynulo a potom som videl presne rôzne štúdie, že tá pozornosť je dnes najdôležitejšia a najcennejšia, čo máme a už je pritom v komunikácii. Místo musíš a jaký další pozitivní slova bychom mohli zařadit do našeho slovníku? Namiesto musíš, už som spomínal, že chcem vyvolať tú potrebu toho človeka. Čiže ja keď chcem niečo po tebe, namiesto toho, aby som ti povedal, musíš to spraviť, pochválim to, čo robíš, že si v tom najlepší a potrebujem tvoju pomoc. A otočím úplne celé a zase to vedomo otáčam. Ja reálne potrebujem teba a ja ti to podám tak, že ty to vnímaš, že je to opačne. A funguje to perfektne. A ďalšie veci, ktoré sú potom negatívne výrazy. To je ďalšia skupina slov, negatívne výrazy. A ja som zistil teraz nedávno, s jedným známym sme sa bavili a som ma pýtal, že ako som sa k tomu dostal, až k takému veľkému detailu. A ja som zistil, že to bolo cez negatívne výrazy. A konkrétne to bolo v call centre, kde riešiš predajné otázky cez telefón. A štandardné predajné otázky dnes sú negatívne u ľudí, ktorí chcú niečo predať. Nechcete s nami udelať tú zmluvu, nechcete ten produkt, nekúpite si to, nemáte, nevíte. A tam to začalo celé, že som si začal uvedomovať nejakú tú váhu tých slov. To znamená, že je dobré vždy to negatívum otočiť na to pozitívne. A negatívne otázky, negatívne výrazy potom ešte sú spojené s častým prvkom v komunikácii a to je oxymoron. Si študent, mladý, asi budeš vedieť, čo je oxymoron. No, něco, co nedává smysl. Něco, co jako vyvrací samo sebe. Presne tak, vyvracia samého seba. To znamená, že sú spojené dve protiklady a v komunikácii sa to používa, že spojím pozitívny a negatívny výraz. Bol si včera niekde na večeri,
s kamošmi, s podnikateľmi, bavili ste sa a ja sa spýtam, a aké tam bolo jedlo. Alebo nie, ty už vieš, ako sa komunikuje. Niekto iný mi povie, aké tam bolo jedlo. A on povie, strašne dobre. Strašne? Samo o sebe je aké? Špatné. A dobré? Dobré. Čo je zaujímavé, zase tá pozornosť. Ja chcem povedať, že to jedlo bolo lepšie, než je dobré. Namiesto toho, aby som to dobré vystupňoval do toho najpozitívnejšieho tvaru, pridám k tomu negatívu. Dáva to význam? Tak plus a mínus z matematiky je, že jo, mínus. Perfektná matematická odpoveď. A to je ten koktail, že ja keď mám pozitívnu informáciu a pridám do toho mínuska, otočí mi to trocha emočne, respektíve nie otočí, ale zníži, ako som povedal, tú úroveň, kde držím tú emóciu. Takže ty slova, to strašně dobré, tak je vlastně logicky, když se na to podíváš, tak to znamená, jo, tak bylo to ještě více než dobré, ale vlastně emočně kvůli tomu, že to slovo strašně má spíš negativní emoci, tak to vlastně otočíme a ubereme tomu na té pozitivní emoci. Presne tak, ako si povedal, uberieš na tej pozitívnej emócii. Sú ľudia, ktorí rôznym spôsobom komunikujú. Niekto komunikuje rýchlo, niekto pomaly. A človek, ktorý pomalšie komunikuje, ti to hovorí, tam je veľmi zaujímavé, že odchytíš tú svoju myšlienku počas toho, jak on povie, že včera to bolo strašne a ty v ten moment, keďže to je podvedomie je veľmi rýchle a dokáže zachytiť svoje myšlienky, tam vnímaš to samostatné slovo a v tom dopovie dobre. A ty tak môžeš pozerať, že strašne alebo dobre. Čo je zaujímavé, všimni si neverbálnu reakciu ľudí, ktorí to povedia. Keď povie niekto, že to bolo strašne dobre, kýve hlavou, že to bolo strašne dobre, alebo ti povie strašne dobre. No asi na to bude reagovat jako podvědomně prostě negativně, nebo já si to představuju tak, že jako když ty mi řekneš, že to bylo strašně dobré, tak si řeknu jako OK, jako chápu, že to bylo dobrý, ale neřeknu si, jo Lukáši, to bylo skvělý, tak to mám z tebe radost, že si to užil, jakože... Presne tak, a preto som spomenul aj tú neverbálnu, ako sme na začiatku spomínali, to Mehrabianové pravidlo, všetko je dôležité a všetko je so všetkým prepojené a to slovo vzniká ako prvé u nás v našom podvedomí. Prečo hovorím v podvedomí? Lebo niekto mi ho tam dal. A ja ho používam. Otázka, či mám nad tým kontrolu. Veľakrát sa stane, že povieš niečo, a tá myšlienka je, že si to chcel povedať inak. Prečo sa strátim niekedy vo vete? Lebo môj mozog mi tam hádže slova, ktoré sú naučené. Dnes je moderné, používam to, keď mám mladých ľudí na workshope prirovnanie ku AI, kde AI je dnes veľká téma a AI funguje tak, že je to len pravdepodobnostné zloženie slov. To sú jednotky, nulky a je to len slovo za slovom. A na základe pravdepodobnosti to dáva význam. A takto funguje náš mozog pri komunikácii. Naše podvedomie je ten náš pravdepodobnostný výpočet a hádže mi tam tie slova, ktoré ja som naučený používať a preto poviem, že je niečo strašne dobré, namiesto toho, aby som povedal vynikajúce, jedna z najlepších večerí, ktorú som zažil. Jo, jako dává to smysl a teďko i při rychločtení, když jsem se učil jako rychločtení, teď už to nějak extra jako nedělám, ale tak jsem slyšel, že právě to jako funguje na tom principu, že ty čteš jako rychle a vlastně si ty slova jako vymýšlíš v tom podvědomí a není to něco, co jako neřešíš, co tam je opravdu napsaný, ale vlastně tvůj mozek propočítává, co tam bude. Perfektný príklad, to potvrdzuje to, čo ja hovorím o tom AI. Rýchločtení, som si to teraz uvedomil, ako si povedal. Ja som to študoval niekedy asi 10, možno aj viac rokov dozadu. Chcel som sa naučiť čítať rýchlejšie. A vtedy som ešte bol obchodník, komunikáciu som ešte študoval. Práve čítal som rôzne knižky a učil som sa to. A prišiel som aj na tú rýchločetbu a potvrdzuje to, čo som teraz povedal, že ten mozog ti tam vie doplniť. Vidíš len nejaké 2, 3, 4 písmenka a vie ti tam na základe toho, že je to podvedomie rýchlejšie doplniť to slovo, ktoré tam asi je. No, vlastně i při normálním čtení to takhle funguje, že jako jsem viděl, že jsou jako, když se, jako to si každý může vyzkoušet, jako teďko, určitě na to budou nějaký stránky, když tak hodím do popisku, že když třeba napíšu nějaký slovo a proměním ty písmenka uprostřed, tak ten mozek jako to přečte normálně, až když se na to podíváš jako prostě
potom, a jako dáváš na to větší pozor, tak teprve si všimneš, že tam ty písmenka jsou zpřeházený. Je to tak. Naše AI máme v podvedomí každý. A rozviniem ešte tú myšlienku toho AI. Na začiatku, keď prišla umelá inteligencia, tiež niekedy si dostal odpoveď, na ktorú si sa pozrel a pozeráš, že ja som sa pýtal na niečo úplne iné. A to AI sa postupne zdokonaľuje. To je naša komunikácia. My máme nejakú komunikáciu a ja ju viem tiež postupne moje podvedomie naučiť komunikovať tými výrazmi, ktoré chcem. Trvá to. Okay. Tedy se teďko teda dostaneme ještě k těm úplně nejlepším výrazům, který vyzařují nejvíc pozitivní emoce, tak jaký to teda jsou? Sú to všetky pozitívne slova a ak prejdem tú skupinu, vulgarizmy vynecháme, náboženské výrazy taktiež, prípadne namiesto nejakej reakcie poviem, že fakt, naozaj sa ti to stalo, namiesto toho, aby som tam použil nejaký výraz. Problém, často sa to používa v tom, že jasné, není to problém, použijem to v pozitívnom, veľmi rád to pre teba spravím, musím, keď to podáš tak, ako som naznačoval, tak rád to zase pre mňa spravíš. Negatívne výrazy, nechceš si dať kávu, napríklad piješ kávu a niekto sa ťa spýta, nechceš si dať kávu. To je dobrá vec, ináč odsledovať svoje myšlienky pri káve, keď niekto pije kávu. Ľudia v našom okolí sa pýtajú vždy, nechceš kávu. Rodina, kamaráti, síce si mladí, teraz už skôr letia asi energetické nápoje než kávy. A človek, ktorý má rád kávu, by vždy pri pomyslení na kávu má akú emóciu? No pozitívnu. Pozitívnu, a že by si ju dal. A keď ja mám rád kávu. Mňa sa niekto opýta, nechceš kávu? Ja už totiž to vnímam svoje myšlienky, programujem to dennodenne skrz slova. A keď zásne takáto otázka na mňa, človeka, ktorý má rád kávu, ja viem, že vždy tam mám negatívnu odpoveď v tej hlave. Že nechcem. A ja to sám otáčam, že ešte si dám, dnes som mal iba 2, ešte môžem tú tretiu. Kdežto keď sa mňa ako milovníka kávy niekto opýta, ja už som ich mal 5, náročný deň, je večer 6 hodín a spýta sa ma, spravím ti kávu, mám výbornú čerstvú kávu. Tá myšlienka je, ešte by som si dal kávu. A rácio vstupuje potom do tohoto neskôr. Už si mal dneska 5, fakt chceš ešte večer o 6 ďalšiu 6 kávu? Ako bude vyzerať tvoj spánok? Myslíš si, že tady to zase souvisí s tím strachem z odmítnutí, že když se tě zeptám, nechceš si dát kávu, tak jakoby je pro mě přijatelnější, když řekneš ne, než když řeknu, chceš si dát kávu, teďko to jako vyzařuje tu pozitivní emoci a ty řekneš ne, tak je to takový jako mnohem jako těžší vlastně. Nebo zaujímavo nad tým uvažuješ, môže to byť dobrý podnet sa na to pozrieť viac a môže to hrať nejakú rolu. Veľmi zaujímavo si sa na to pozrel presne, že my tam podsúvame totižto v tej komunikácii, ktorá určuje tú pozornosť. Ja pozitívnou komunikáciou podsúvam, môžeme to nazvať manipulácia, pozitívne odpovede. Tým pádom, ak ja to mám voči nemu nejaký strach a nechcem ho počuť a už ho tam podsuniem, nechceš kafe, a keď tam zaznie to že môže to byť pre mňa ako lepšie. Možno to je zaujímavejšie odsledovať na nejakých konkrétnych ľuďoch, že ako sa cítia, keď im povie niekto na otázku nechceš kávu, tak to nerieši. A keby sa spýtali, spravím ti kávu a tam zaznie, že už som mal dnes 3, môže byť, že to odmietnutie bude vnímať, že a myšlienky, ja mu tu chcem zrobiť kávu, on povie, že mal 3, no mňa to nezajíma. Ja si myslím, že to tak to funguje, dáva mi to smysl. Môže to byť a to je už to nastavenie toho obchodníka, ktoré máme v bežnom živote. Predávame všetko, aj kávu na návšteve. A tým pádom, prečo ten obchod je tak náročný alebo vnímaný negatívne, je to, že správny obchodník má počítať s tým, že má veľa tihnie a vie to otočiť na to pozitívne. Preto nie každý chce robiť obchodníka v akomkoľvek sektore. Veľa ľudí je rôznych ideamakerov, že chcú byť tí kreatívni a potom treba spraviť ten obchod a už je to, že... Jo. Právě proto, že to ne v sobě má tu negativní emoci, že? Ano, takže když to celý den tak jakoby dostáváš, tak to musíš umět se kontrolovat ty emoce.
Je to tak. Takže máš ještě něco k tomu, nějaký ty hierarchie těch slov? Jak jsme se o tom bavili? Ja som spomenul tie najzákladnejšie, čo sú. To musíš, sme prešli, potom tie negatívne výrazy viem veľmi jednoducho nahradiť pozitívnymi a na to je trocha napojený aj ten oxymoron. To znamená, použijem to, čo chcem. Strašne dobré jedlo rovná sa výborné jedlo pravdepodobne. A tam je zaujímavé, že my máme takú stupnicu, že ak to bolo fakt nejaké priemerné a spýtaš sama, že aké bolo to jedlo včera, ja ti poviem, že bolo to dobré. Tam je to úplne v pohode, ale cítiš, počuješ z toho hlasu, že je asi taký štandard. A zrazu chcem povedať, že je to niečo ešte lepšie. Ja poviem, bolo to strašne dobré. Tak podvědomě tam cítím. Cítiš to tam už? Cítím to strašne, že to je strašný. Je to strašné. Presne ja toto hovorím. Tým, že ja som z prostredia call center, úplne začiatok mojej školiacej kariéry je v call centrách, tam som to jednoducho vysvetľoval. Obchodníkom som hovoril, predstav si, že sa ti hoci kedy počas toho telefonátu preruší hovor. A ty ideš teraz povedať niečo tomu zákazníkovi, že to je strašne dobré a ty mu povieš, to je strašne. V tom sa preruší ten hovor. Zdvihne ti telefón. Ak na niečo, čo on ti povedal, si chcel reagovať. To je strašne dobré, že to tak máte nastavené. A potom vzniká afekt. Tým, že to slovo je negatívne, a ja to chcem povedať pozitívne, potrebujem to trocha viac síliť a vznikajú často takí afektovaní obchodníci. Že chce to povedať pozitívne a tým, že tam má to negatívne slovo, dáva do toho oveľa viac energie, kdežto keby povedal úplne jednoducho, to je vynikajúce. Stačí mi kľudným hlasom povedať, že to je vynikajúce a to slovo má úplne inú energetickú hodnotu a emočnú, ako keď poviem, že to je strašne dobré. Já tam si to dokážu představit jako specificky v těch call centrech, že ty lidi tam budou volat s nějakýma problémama. Ano. A ty jako ten člověk, co jim tam volá, tak musíš. Chceš. Tak jako chceš, no. jim dávat tu pozornost na to, co je pozitivní a nechceš je prohlubovat ten jejich problém a jo, to je jako strašné a zaměřovat tu jejich pozornost na to, že to je obrovský problém, ale naopak zaměřovat jako tu jejich pozornost na to, co... Presne tak. Vieš to otočiť veľmi jednoducho a ešte k tomu by som doplnil k negatívnemu je ešte potom podmieňovací spôsob. Je to často v českom jazyku a aj v slovenskom, v hovorovej reči. Měl bys, nechtěl bys, ešte dokonca spojím ne a podmieňovací. A je to také neurčité. Keď ja poviem niekomu, že by niečo mal spraviť v podmieňovacom spôsobe, úplne inak to znie, zase sme pri tej energii a pri tej emócii, ktorú vyžaruje to moje slovné spojenie, ako keď poviem, je to tak, bude to tak. Jo, super. Tak jo, mega zajímavý podcast, Lukáši. Jaký by si měl teďko vzkaz pro naše diváky, kdyby to byla poslední věta nebo několik vět, který by si mohl kdy ve celém svém životě říct, co by si vzkázal? Určite by som odkázal, aby sa zamerali na svoju komunikáciu, ktorá do budúcna môže priniesť veľmi pozitívne výsledky. Už len skrz to, že tvoj podcast sledujú prevažne mladí ľudia a väčšina z nich má asi aj tendenciu byť rodičmi. Ja som sám spomínal, že mám dieťa, mám 7-ročnú dceru už skoro, letí to rýchlo. A tam to využiješ vynikajúco. Tam sa to potvrdzuje, kde tá pozornosť a tá pozitívna sila slova má veľmi veľký význam u toho dieťaťa a je to super, ako to funguje. Preto skúste sa pozrieť na svoju komunikáciu, sami si viete vyhodnotiť, že čo je pozitívne a akým spôsobom môžem na tom začať pracovať. Jo. No musíte pracovat na svý komunikaci, že jinak neuspějete, musíte prostě. Ne, tyjo, super vzkaz, tyjo. A ještě se vrátíme k tomu, co nám chtěl Lukáš ukázat se skleničkama. Určitě vás to všechny zajímá. Super. Ja si požičam aj tvoju skleničku. Budeš ešte piť, alebo... Ne, nechám ti svoju vodu. Necháš mi to. Celé to, čo som dnes rozprával, hovoril som o drinku komunikačnom. Zakrieme. Product placement. Toto je naša čistá komunikácia, naše pozitívne výrazy a stačí, že len 1, 2, 3 slová, ktoré sú negatívne,
pustíš do svojej komunikácie, čo sa stane? Už to není čirý úplně. A to je presne to vysvetlenie. Mozog má rád také vizuálne príklady, keď je to pekné, farebné. A toto je vysvetlenie tej energie. Ja chcem pozitívnu informáciu odovzdať, získať nového klienta, zákazníka a to moje slovo vie ovplyvniť, akú pozitívnu energiu odovzdám. Pak asi by byl i příklad, že to přeliješ na toho druhého člověka, že? Takéto videá sme už určite videli. Často sú to práve s rodičovstvom, kde je tam pohár plný kávy, že to je to, čo tá matka alebo otec dostal od svojich rodičov a teraz to ide dávať ďalej a že koľko veľa tej čistej vody treba, aby to preteklo, kým to bude úplne čisté a odovzdám to ďalej. Pekný príklad aj na tú komunikáciu. Ano. To je super. Tak od teďka se budu snažit používat i v tomhle podcastu více pozitivní výrazy. Môžeme si dať nejaký feedback, že ti ukážem nejaké konkrétne nástroje a cviky. My sme sa dnes bavili hlavne o tej teórii, aby poslucháči aj ľudia z komunity tvojej vedeli, čo je možné zlepšiť. A potom samozrejme sú rôzne cvičenia a tréning ako vo všetkom, ako to vylepšiť a posunúť ďalej tú komunikáciu. Tak co kdybys o tom napsal příspěvek do naší komunity? Ja som videl, že ty máš aj nejaké koly v komunite. Môžeme sa kľudne dohodnúť, že prídem na nejaký call a dohodneme nejaký termín a môžu kľudne ľudia smerovať tie otázky priamo na tú komunikáciu, kde rád zodpoviem na všetko, čo chce. Určitě. Tak jo, slyšeli jste to? Zdravím tě, tady Erik z budoucnosti. My jsme se s Lukášem na konci rozhovoru domluvili, že uspořádáme Q&A call uvnitř mojí komunity Performite. Takže pokud tě zaujaly myšlenky, o kterých se tady zatím bavíme a chtěl by se třeba dozvědět víc nebo se jenom připojit do komunity ambiciozních lidí, kteří chtějí od života něco víc, chtějí podnikat a zkrátka makat na sobě, tak klikni na první odkaz dole v popisku, vyplň kratoučkou přihlášku a připoj se 6.7. od 18 hodin na call přímo se mnou, s Lukášem a s dalšíma členama komunity. Budu se tam na tebe těšit a první odkaz dole v popisku, užij si zbytek podcastu. Fakt mega zajímavý podcast, nečekal jsem, že půjdeme takhle do hloubky a pokud se vám líbí ten podcast, tak dejte odběr, budou tady určitě další zajímaví hosti. Dole na prvním odkaze v popisku najdete Performite, moji komunitu, kde jsou ambiciozní lidi, co chtějí na sobě pracovat a budujou biznisy. A tam právě bude i call s Lukášem, kde se podíváme ještě více do hloubky, než na tomhle podcastu, i na nějaký praktický tipy, jak to aplikovat do praxe. A Lukáši, chtěl by si ještě taky něco s posluchačům sdělit? Uvidíme sa u Erika v komunite a teším sa na vaše dotazy. Užite si pozitívnu komunikáciu. Let's go. Mějte se hezky, užívejte života. Čau. Čau, čau.